baptistickej cirkvi v Varskom Petrovci sa konal koncert veľkonočných piesní. Bohatý duchovný umelecký zážitok početnému obecenstvu ponúkol veľký spevokol a komorný orchester Bratskej jednoty baptistov Palisády z Bratislavy. Náš zbor v Bratislave, ten palisádsky, trvá 135 rokov. A hneď od prvého dňa, či od prvých dní vznikol spevokol a táto tradícia u nás je takou veľkou tradíciou, že my sa venujeme, už spomali až, je to až na škodu, že ten, kto nespieva, tak ten ako keby nebol správny cirkevník. Takže venujeme veľkú časť dňa a veľa času práve na to, aby sme cvičili, spievali na Božiu slávu, na potešenie pre druhých ľudí. Sme radi, že tento večer mohol byť venovaný tým veľkonočným piesňam, ktoré sú nielen veľké bohatstvo, ale sú vlastne skutočnosťou nášho kresťanského života. Takže bolo nám cťou privítať našich milých hostí z Bratislavy, zo zboru Bratskej jednoty baptistov Palisády, ktorý zbor už má dlhú tradíciu takýchto piesní, pravda aj s nejakým inovačným štýlom, ale predsa pokračujú všetky generácie oslavovať Boha za jeho veľké dielo Ježišovi Kristovi. Z dejín baptistického hnutia sa dozvedáme, že keď sa niekde začala misijná práca a vznikol zbor, okamžite sa zhromaždil aj spevokol. Ani Bratislavský baptistický zbor nebol výnimkou. Už 135 rokov sa ozýva z priestorov modlitebne štvorhlasný zborový spev. Veľká noc prešla, ale snažíme sa, a tak aj učíme v cirkvi, že nemáme byť len sviatkári, ktorí si raz v roku pripomenú to veľké dielo na kríži, ale kedykoľvek, každý deň vlastne sme ďační Bohu za to, čo urobil pre nás Ježišovi Kristovi. Takže vlastne aj týmto koncertom sme chceli pripomenúť, že to je každodenná záležitosť a vlastne prax kresťanov ďakovať Bohu za kríž Pána Ježiša Krista a jeho prázdny hrob. My nechodíme evangelizovať do ulic, že by sme pozývali k Pánu Bohu a takže by sme pozývali v uliciach. A Pán Boh to vie a nám ich posiela do našej modlitebne a my tam pravidelne robíme koncerty vianočné a veľkonočné. A to znamená, že hneď ako skončia veľké prázdniny letné, už musíme nasvičovať vianočné a príde nový rok a už musíme nasvičovať veľkonočné, no a potom si oddychneme cez prázdniny a zase také kolečko. Ale je to síce pekné, ale na druhej strane to má tú nevýhodu, že máme v repertoári len vianočné a veľkonočné piesne. Nemáme také obyčajné. Je to vždy pre mňa povzbudenie a ja si rád spievam aj doma, keď ma nikto nepočuje, ako na oslavu Božiu. Také jednoduché chválospevy, ja zase nie som nejaký hudobník, ale pre mňa je to vyjadrenie, lepšie sa dokážem piesňou vyjadriť, povedzme, svoje pocity a tie slova sú úžasné aj týchto piesní, ktoré sme spievali a vyjadrujú veľké pravdy Božieho slova. Čiže to je
či už spievaná modlitba, alebo spievané Božie slovo. A niekedy to spievané Božie slovo je mocnejšie ako to kázané Božie slovo. A obidvoje má svoj význam, lebo to je kázanie Božieho slova piesňou. A niektorých ľudí myslím, že lepšie to osloví, keď je to aj zhudobnené, ako keď len počujú reč, lebo je to aj krajšie, aj zaujímavejšie. Pochádzam z Lučenca, z Lučeneckého zboru zo Slovenska, ale tým, že som študoval v Bratislave, tak som zavítal do Bratislavského zboru na Palisádach. Počul som o tomto zbore veľa, lebo aj rodičia tu boli, tak v roku 2002 alebo 2005 to bolo, tuším, so spoločným spevokolom spojeným, keď tu boli. A veľa chváli som počul, takže som sa veľmi tešil na túto príležitosť sem vycestovať. Som skončený operný spevák, vyštudovaný a momentálne pôsobím ako hostujúci solista Slovenského národného divadla v Bratislave. Tu som sa dostal tým, že som chodil do zboru a sa aj poznáme a vlastne aj pán dirigent je starý otec mojej snúbenice, s ktorou máme svadbu o mesiac, tak aj skrz toho sme sa tak spojili a začali spolupracovať. Všetko spievam a všetko sa snažím, aby to mohlo byť na oslavu Boha. Či to je kresťanské, či to nie je kresťanské, stále môžem povedať, že to je dar od Boha a tým pádom sa vznikne z toho, že to je kresťanské. Takže pre mňa je to taký dar od Boha, že to môžem robiť a potešovať ľudí s môjim spevom. Pri začiatkoch tohto zboru kazatelia aj Bratislavského, aj niektorých iných zborov na Slovensku navštevovali Petrovec, Hložany a okolie a tak vlastne prinášali Evanjelium Ježiša Krista, zvestovali Božie slovo, takže vlastne spolupráca je mnohoročná. Ale to sú vlastne aj deti, aj vnúčatá niektorých kazateľov, ktorí tu boli. Takže sme radi, no tak, také trošku, taký trošku refresh toto bol aj čo sa týka nášho priateľstva. Ale keď máme ten spoločný cieľ, a to je vlastne osláviť Pána Ježiša Krista. Toto bolo veľkým požehnaním dnes večer. Verím, že posolstvo bolo jasné cez tieto piesne, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, alebo každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Toto platí pre všetkých, pre mňa, pre vás, pre celý svet. A nech je za to Bohu vďaka a sláva. Bratislavský spevokol slúžil takmer vo všetkých zboroch bývalého Československa. Mimo územia republiky spievalo Božie láske v Maďarsku, Rakúsku či Srbsku. Základným repertoárom sú skladby jednoduché, ale aj veľmi náročné za hudobného sprievodu. Autori piesní sú rôzni. Dušou tohto hudobného telesa je dirigent, ktorý robí aj úpravy piesní. Početné obecenstvo, ktoré si prišlo duchovne okriať dušu, malo krásny umelecký zážitok.